No. Nie, starka. Naozaj ďakujem, ale nie. Len si vezmi. Nemala by si takto míňať dôchodok. Ha, ten míňam na lieky. Starka, no? Raz ti niekto tú peňaženku ukradne aj so všetkými peniazmi. Mali by sme ti založiť účet. No, áno, no, bolo by to tak lepšie. No, bude si na ňom šetriť peniažky. No ale, veď to mám na vkladnej knižke. Ale tu už potom nebudeš potrebovať. A ako potom budem vedieť, koľko mám peňazí? Každý mesiac ti príde výpis z účtu. No, áno, bolo by to tak lepšie. Kto to všetko vybaví? Nemusíš sa báť, o všetko by sa postaral môj účtovník. No áno, áno, bolo by to tak lepšie. No ale potom on bude mať moje peniaze? Nie. Peniaze budeš mať na takejto karte. Oh. A peniaze si môžeš vybrať kedykoľvek budeš chcieť. Je to jednoduché. Áno, bolo Bože by to môj. Tak lepšie. Myslím, že radšej umriem, ako toto všetko sa učiť. Áno, áno, bolo by to tak lepšie.